Vítajte v baptistickej cirkvi v Banskej Bystrici. Predtým, ako vám povieme, kto sme, vám chceme povedať, kto sme boli. Ešte nedávno sme boli iní ľudia. Niektorí z nás boli závislí na pornografii a sexuálne nemorálni. Niektorí z nás boli v otroctve závislosti a prežívali doslova peklo na zemi. Niektorí sme prechádzali obdobím totálnej psychickej vyčerpanosti a strávili sme týždne na psychiatrii. Niektorí z nás boli náboženskí a snažili sa dostať do neba svojimi skutkami. Všetci sme boli pyšní a arogantní. Boli sme nepriateľmi pravého Boha a odmietli sme sa podriadovať Božím zákonom. Porovnávali sme sa s ostatnými a vraveli sme si, že sú aj horší, ako sme my. Mysleli sme si, že sme celkom dobrí ľudia. Mysleli sme si, že sme na ceste do neba. Ale mýlili sme sa. Všetci sme boli stratení vo svojej biede. Naše najlepšie skutky boli pred Bohom ako špinavá handra. Celý náš život sa točil len okolo nás. Boli sme tým, čo Biblia nazýva deťmi hnevu. Neriešili sme, prečo sme sa narodili a aký je zmysel nášho života. Boh nás nezaujímal a bol nám jedno, či existuje. Niečo sa stalo a všetko sa začalo meniť. Teraz, vďaka Božej milosti, už nie sme, akí sme boli. Už nie sme takí, akí sme boli. Boli sme zachránení krvou Ježiša Krista. Boli sme zachránení úžasnou Božou láskou, ktorou nás miloval. Boh sa nás skutočne dotkol. A teraz sme Božími deťmi. Nie sme najmúdrejší a stále v mnohom zlyhávame. Väčšina z nás nie sú oslnivé osobnosti. Väčšina z nás nie sú výnimočne úspešní. Ale Boh si vyvolil chabé vo svete, aby zahanbil múdrych. My sme tí chabí. Boh si vyvolil to, čo je slabé vo svete, aby zahanbil silných. To sme my, tí slabí. Boh si vyvolil to, čo bolo vo svete nízke a opovrhnuté. My sme tí nízki a opovrhnutí. Boh to urobil, aby sa žiadny človek nemohol chváliť v jeho prítomnosti. Nie sme zachránení, pretože sme lepší ako ostatní. Nie sme zachránení, pretože sme múdrejší ako ostatní. A určite nie sme zachránení, pretože si to zaslúžime viac ako ostatní. Sme zachránení jen pro jeden jediný dôvod. Zachránení sme pre Ježišov kríž. My si zaslúžime Boží hnev kvôli nášmu hriechu. A keď sme robili pokánie zo svojich hriechov a odozdali svoj život Kristovi, Boh s láskou zmilil všetky naše hriechy. A teraz našou jedinou túžbou je vyvýšiť nášho skrieseného Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Zažili sme mnohé zmeny v spoločnosti aj v cirkvi. Ale Božia láska k nám sa nemení. Nezakladáme si na krásnych priestoroch. Nemáme tu najlepší klavír ani najmodernejšiu techniku. Nemáme hodiny na kostolnej veži. Vlastne, my ani nemáme kostolnú väžu. Ale Boh nám dal túžbu hovoriť o Kristovi v centre Banskej Bystrice. A žiť celý svoj život pre Neho. Aby Kristus mohol byť hlásaný v každom národe. Boh nám dal túžbu hovoriť o Kristovi aj na univerzitách. Boh nám dal túžbu uctievať ho piesňami a chválami. Boh nám dal túžbu spoznávať ho na skupinkách. Boh nám dal túžbu hovoriť o ňom tínežerom a pubertiakom. Boh nám dal túžbu po prítomnosti jeho ducha. Boh nám dal hlad po jeho slove. A po počúvanie biblického vyučovania. A po úprimných priateľstvách. A nadovšetko Boh nám dal túžbu poznať ho viac. Príďte nás navštíviť túto nedeľu, či ste kresťania alebo nie. Aby sme spoločne uctievali a spoznávali Otca, Syna aj Ducha Svätého.